V Dolnom Kubíne sa konal už štvrtý ročník celoslovenskej súťaže Tanečný Kubín. Tento rok sa prihlásilo 1500 záujemcov. Súťažilo sa v modernom tanci. V Dolnom Kubíne sa stretli tanečníci z celého Slovenska. Celoslovenské kolo súťaže Tanečný Kubín sa konalo už štvrtýkrát. Je to súťaž moderných a modných tancov. My sme sa rozhodli urobiť krásny tanečný maratón a myslím, že tá oslava tanca by sa možno, že aj na hodiny tancovania dala zapísať do nejakej knihy rekordov. Záujem sa výrazne zvýšil. Tento rok prišlo približne 1500 účastníkov z 37 tanečných klubov. Súťažiaci súperili v troch štýloch. Je to disco, show a hip-hop a súťažia deti v malých choreografiách a v skupinách. Porota hodnotila techniku, celkový dojem choreografie a kostýmy. Tanečný Kubín je príležitosťou pre všetkých milovníkov moderného tanca. Vzájomná konfrontácia súborov tu bola dôležitým prvkom. Zmyslom tejto súťaže je, aby sa vlastne mladí ľudia a mladí tanečníci, talentované deti z celého Slovenska stretli raz za rok aj v Dolnom Kubíne, aby si zmerali sily v tanci a hlavne aby zistili, že kde tá úroveň tanca stúpa alebo klesá. No prišla som sem preto, lebo ma aj baví tancovať a chcel som vidieť aj iné súbory, ako tancujú. A aké sú zatiaľ tvoje dojmy zo súťaže? No, zatiaľ dobré. Je to pekná súťaž, vystúpili to krásne choreografie a zatiaľ si myslím, že je perfektná. Ja som prišla z Jasenice a dojmy sú... Aká je podľa teba táto súťaž? Dobrá. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková.